My, občania Slovenskej republiky, vyzdvihujeme výnimočnú odvahu Alfreda Wetzlera a Rudolfa Vrbu a hlásime sa k nadčasovému odkazu ich úteku z koncentračného a vyhľadzovacieho táboru Auschwitz-Birkenau pri Osvienčime vo vtedy nacistami okupovanom Poľsku. Pred 80 rokmi dvaja mladí muži zo Slovenska, inšpirovaní početnými pokusmi o útek pred nimi a s výdatnou podporou spoluväzňov, pripravili a 7. apríla 1944 započali útek z jedného z najstráženejších miest na svete. Tým vydali svedectvo svetu o obludných zverstvách nacistickej továrne na smrť. Predvojom druhej svetovej vojny boli klamstvá nacistickej propagandy, zvrátený výklad histórie a ľudských práv, ktoré boli v rozpore s etikou humanizmu a kresťanstva, ovládli verejnú mienku vtedajšieho sveta. Na Slovensku mali svojho spojenca v podobe ľudáckeho, Hitlerovi oddaného tzv. Slovenského štátu. Odvaha dvoch slovenských Židov, Wetzlera a Vrbu, preto presahuje hranice Slovenska. Ich 32-stranová správa na faktoch opisujúca temné vražedné praktiky nacizmu sa stala jedným z najdôležitejších dokumentov druhej svetovej vojny. Máme preto dôvod byť na ich skutok na Slovensku hrdí aj dnes. Svet prešiel a stále prechádza náročnými krízami spôsobenými pandémiou covidu, brutálnou inváziou Ruska na Ukrajinu či útokom militantného Hamasu na Izrael a dopadmi jeho legitímnej obrany v Gaze. Všetko toto sprevádza gradujúca odvaha prekrúcať históriu a úmyselne šíriť lži. Propaganda bola v roku 1944 natoľko sofistikovaná a silná, že svedectvu Wetzlera a Vrbu neverili ani ich vlastní v židovskej komunite. Dnes spochybňovanie odborných autorít, cielená štátna propaganda Ruska či nezmieriteľný islamský džihad zneužívajú slobodu, aby u unavenej verejnosti fakty a židovsko-kresťanské zásady vytesnili zjavnými klamstvami a pseudohumanizmom. My, občania Slovenska, radiaci sa medzi sekulárnych kresťanov, židov, vyjadrujeme spoločné presvedčenie, že odolnosť pred dezinformáciami na Slovensku je závislá aj od hodnotovo zrelej odvahy jednotlivcov typu Wetzlera a Vrbu. Odvaha uprednostniť pravdu pred lžami tak v súkromí, ako aj vo verejnom živote, rešpektujú civilizačné morálne mantinely, mení svet. Stojíme proti snahe oslabiť nezávislosť médií a legitimizovať šíriteľov klamstiev. Každý má právo na názor, no vytesňovanie nepravd z verejného života nie je cenzúrou, ale cestou k slušnej spoločnosti. Rusko je agresor a Ukrajina si v boji proti okupantovi zaslúži aj vojenskú podporu. Izrael má právo na obranu pred preukázateľne genocidnou snahou Hamasu o jeho zničenie. Sú to teroristi Hamasu, kto cynicky a trestuhodne zneužíva civilistov v Gaze ako živé štíty. Antisemitizmus či antisionizmus a jeho metastázy sú pre nás z princípu nepriateľné. Príbeh Wetzlera a Vrbu spred 80 rokov je príliš silný na to, aby z neho bola len nostalgická spomienka. Akty kladenia vencov či statusy na sociálnych sieťach sú dôležité, ale nestačia. Odkaz Vrbu a Wetzlera ponúka mnohovrstevnú reflexiu aj pre dnešný svet a Slovensko, aby sme nevzdali boj o jeho premenu na hodnotovo pevné a moderné miesto pre život každého z nás.